Ahojte, ahojte Lego stavitelia, tak minulý týždeň som vám slúbil, že si pre vás pripravím takú jednu špecialitku. A spomenul som si, keď som bol malý chlapec, ešte som žil v Trnave, tak raz mi rodičia na Vianoce kúpili takú veľmi zvláštnu hračku. V podstate to boli dva plastové prstence s ozubením z vnútornej vonkajšej strany. A k ním boli rôzne kolieska, väčšie, menšie, v ktorých boli otvory, do ktorých sa vkladalo pero. A vašou úlohou bolo, na takýto štýl, ako to nejak vyzeralo. To bol taký prstenec, mal zúbky znútra aj zvonka. A vy ste do toho vložili koliesko a museli ste vlastne kopírovať tie vaše zúbky z toho malého kolieska, museli zapadnúť do tých zúbkov na tej vnútornej obruči a pohybovali ste tým spôsobom, že ste takto do toho kolieska vlastne vložili pero. Hej. A robili ste pohyb, museli ste kopírovať vlastne tvar tej obruče. Vzniklo z toho veľmi veľa krásnych obrázkov, ktorý som ešte netušil, keď som mal, že to je matematika. A spomenul som si na to z toho dôvodu, že našiel som na internete jedno úžasné Lego zariadenie, ktoré vlastne celú túto hračku vie zapojiť tak, aby ste mohli kresliť pomocou motorčeka. Čiže vlastne postavíte si také zariadenie, ktoré to celé vie samostatne zrealizovať. Nie je to jednoduché zariadenie, nepoviem presne, kde som to našiel, to je v podstate bude jedna tiež z vašich úloh. Skúste na internete nájsť to zariadenie, ktoré takto bude kresliť tieto úžasné krivky. Môžete sa s tým fantasticky vyblázniť. Je to totiž nastaviteľné tak, že môžete meniť pozície toho pera, alebo tie fixky, čo si potom dáte do toho zariadenia, tak, aby vám vznikli rôzne tvary. Lepšie to pochopíte na predloženom videu, ktoré bude po tomto mojom monológu. Sú tam natočené 3 videá. Nie na vás, či si ich pustíte celé, alebo si to nejak posuniete. V každom prípade to zariadenie je veľmi zaujímavé, je zábavné a sami uvidíte, že vlastne Lego sa dá spojiť aj s matematikou. Nie je to síce matematika, ktorá sa učí na základnej škole alebo na strednej škole, to sa skôr budete s takýmito vecami stretávať, keby ste išli študovať matematiku alebo nejakú techniku na vysokú školu. Ale v každom prípade je to výborná zábava. Môžete urobiť veľa pekných obrázkov, ktoré môžete dať potom mamičke alebo ockovi, alebo len tak pre svoju zábavu si vlastne urobiť takú nejakú zbierku vlastných obrázkov. Takže budem veľmi rád, keď mi tie obrázky potom pošlete. Teraz si môžete pozrieť tie videá, ako to zariadenie pracuje. Opakujem, návod som si našiel na internete. Je tam celé to zariadenie, ako treba postaviť. Nemal som síce všetky tie kocky, tie dieliky, musel som trošku improvizovať, ale nič to na veci nemení, že sa to dá postaviť a funguje to. Teď pozrite sa. Majte sa, ahojte. No, mám pre teba takúto zábavku. Toto je jeden pokus. Teraz dáme tu do peťky, tu do štvorky.
A máme hotový ten obrázok. No teraz zmeníme pozíciu. Teraz zmeníme pozíciu, čiže toto necháme napríklad na tro, dáme na trojku, a tu na to dáme na dvojku. Ako vidíš, tak tá krivka je iná. Máme druhý obrázok. A teraz natočíme tretiu krivku. Skúsim ich dať až na krajné body, či to vyjde. No, ideme na to. Takže ako vidíš, zmenou pozície dokážeš meniť aj tvar krivky. Môžeš meniť pozíciu na tomto ramene, alebo aj na druhom ramene. Vždy dostaneš inú krivku. Máme tretí obrázok. Ako vidíš, matematika a Lego sa veľmi pekne navzájom doplňajú.
Zvedavý, aké obrázky natočíš ty.